Šivon? Po záhadnom zmiznutí... Šivon! Šivon! Dostane šancu prevziať úlohu svojej sestry. Ale nová identita... Toto je tvoja hra, ja ale hrám podľa pravidel. Si manžel mojej najlepšej kamarátky. Ale doteraz ťa to netrápilo. Prinesie desivé odhalenie... Muž, proti ktorému mala svedčiť, je na slobode. ...a ohrozí jej život. Ak ma naozaj miluješ, drž sa odo mňa. Ja nie som Bridget! Dvojičky v sobotu o 19.50 na Pluske.